Na program RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a výkonný riaditeľ spoločnosti Stellantis Carlos Tavares podpísali zmluvu o financovaní elektromobilov, ktoré sa budú vyrábať v Kragujevci. Vučić vyhlásil, že dnes Srbsko začína novú éru, čo sa týka investícií a správania v budúcnosti. Podľa jeho slov už od začiatku roka 2024 sa začne vyrábať jeden model a pre Srbsko to bude výnimočná možnosť pochváliť sa, že máme renomovaného výrobcu elektrických automobilov. Hodnota investície je 190 miliónov eur, z čoho Srbsko poskytne 48 miliónov. Stellantis je nadnárodná automobilka založená v roku 2021 zlúčením známych taliansko-amerických a francúzskych podnikov. Prezident Aleksandar Vučić dnes uviedol, že s konzultáciami o zložení novej vlády sa musí počkať, kým rozhodne právnik, či je možné urobiť tak pred uplynutím jeho prvého funkčného obdobia, alebo sa musí počkať na začiatok prezidentovho druhého funkčného obdobia. Ak sa potvrdí prvá varianta, rokovania s politickými stranami by sa mohli uskutočniť v druhej polovici mája. V prípade druhej varianty by to bolo až po zložení sľubu v Národnom parlamente a na začiatku druhého prezidentského obdobia. Podľa prezidenta je dôležité, aby sa rokovania začali čo najskôr, aby sa dohodlo čo najlepšie zloženie novej vlády, ktorá by mala riešiť aktuálne problémy. Európska únia vyhlásila ukončenie mimoriadneho stavu v nemocniciach spôsobeného pandémiou koronavírusu, pretože sa už nevyvíja tlak na nemocnice a všade sa rušia protiepidemické opatrenia. Ako povedala predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová, prechádzame do fázy udržateľného zvládania situácie, ale stále je potrebná obozretnosť, pretože aj naďalej sú evidovaní COVID pacienti. Čo sa týka Srbska, za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 10 046 ľudí, z nich 817 malo pozitívne výsledky. S diagnózou koronavírus je momentálne hospitalizovaných v Srbsku 406 pacientov, na respirátory je napojených 25 a bohužiaľ 4 ľudia za posledný deň zomreli. Podľa odborníkov od začiatku pandémie, keď sa vezme do ohľadu počet nakazených a počet úmrtí, ide o úmrtnosť 0,8%. Doktor Zoran Bekič, riaditeľ Domu zdravia Sávsky Venac, povedal, že situácia v Srbsku je dosť dobrá, ale občania príliš rýchlo zabudli na rizika. Podľa neho je naďalej potrebné dodržiavať základné opatrenia. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň bezpečnosti a zdravia pri práci, ktorý vyhlásila Medzinárodná organizácia práce v roku 2003. V minulosti to bol deň spomienky na pracovníkov, ktorí prišli o život alebo boli zranení pri práci. Štatistika hovorí, že v celom svete sa ročne stane vyše 2 miliónov prípadov, kedy sa ľudia pri práci zrania a na následky zranení zomrú. Ministerka práce Daria Kisičová dnes povedala, že aktivity týkajúce sa zlepšenia situácie v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci sú jednou z priorít ministerstva. Podľa jej odhadov je v posledných rokoch viditeľný pokrok v tejto oblasti. Počas tohto medzinárodného dňa sa na mnohých miestach organizujú semináre s cieľom propagácie zdravšieho a produktívnejšieho pracoviska. Počas minulého dňa a noci na území staropazovskej obce najviac pršalo v Golubinciach 20 litrov na meter štvorcový, v Starej Pazove 18 litrov, v Novej Pazove 17 a v Surduku iba 11 litrov na meter štvorcový. Aj keď dážď prerušil sejbu kukurice a soje, poľnohospodári zrážky privítali, pretože vlaha prospeje ako už vyklíčeným jarným rastlinám, ktoré majú rozvitý koreňový systém, tak aj oziminám, lebo na jačmeni sa už vytvárajú klasy a neskôr posiata pšenica vchádza do fázy intenzívneho rozvoja. To sú informácie od agronóma Vladimíra Muževiťa. Podľa informácií z Delta Agráru od plánovaných 1000 hektárov posiatých kukuricou je zatiaľ posiatých 700 hektárov. Hodiny výtvarnej výchovy patria medzi obľúbené, najmä u žiakov, ktorí sú kreatívni a radi vytvárajú nové diela. Zoznamujú sa tu so svetom umenia, prebúdza sa v nich zvedavosť a sú povzbudzovaní k praktickej, individuálnej alebo skupinovej práci, pričom rozvíjajú svoje zručnosti, talent a fantáziu. V rámci tohto predmetu sa žiaci venujú štyrom oblastiam: kresbe, maľbe, grafike a sochárstvu, ktoré sa môže realizovať rôznymi technikami a s rôznymi materiálmi, hovorí profesor výtvarnej kultúry
kultúry na základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka Ján Agarský. Žiaci práve pracovali na úlohe socha z papiera, z pokrčeného novinového papiera lepením vytvárali zvieratá alebo postavičky. Okrem fantázie sa u nich pri tejto činnosti rozvíja aj jemná motorika a zároveň sa učia, ako sa recyklácia môže uplatniť v umení. Podľa Agarského nie je pointou vyrobiť niečo kopírovaním alebo odpozorovaním už existujúceho, ale vytvoriť niečo vlastné, originálne. Výtvarné umenie nás prevádza počas celého života, hoci si to možno neuvedomujeme, a to napríklad aj v obliekaní, bývaní, aranžovaní a podobne. Ešte zajtra je na starej evanjelickej fare v Starej Pazove otvorený second hand bazár. Ide o 28. ročník a organizuje ho oltárny krúžok mladších žien Tabita. Otvorený je od 14. do 19. hodiny. Ceny sú symbolické od 50, 100, 150, 200 dinárov. V ponuke je široký sortiment dámskeho, pánskeho aj detského oblečenia a obuvy, zároveň aj časti ľudových krojov. Všetci sú srdečne vítaní a výťažok z predaja sa tradične využíva na humanitárne účely alebo pre aktuálne potreby cirkvi. Piatok bude polooblačné počasie, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly. Na teplomery hodnoty od 8 do maximálnych 19 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne zo severnej strany. Na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes je vo vojvodinskom kalendári len jedno meno, Jarmila, a zajtra trojica, Dobrúotka, Lea a Leo. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.